Vydali sme sa na našu dnešnú túru smerom na krásny tatranský štít Bradavica. Opustili sme oficiálny chodník smerom na Polský hrebeň. Sme sa dostali do takéhoto sútinového terénu. Kvetnicový žlab, podľa všetkého. Kvetnicový žlab, áno, ktorý je zatiaľ veľmi priechodzí. A uvidíme, ako to bude ďalej. Prvé lezenie. Toto vyzerá, keď zíde z chodníka. Nádhera. Nádhera. Choď ešte hlbšie dovnútra, no. A tam sú také pekné stupy potom. Ešte choď, ešte. Teraz tú lavu daj zase, no dobré, už si hore. Teraz nás čaká ešte prudké zlezenie dole. A opäť. A hore. Dobre, Milan, super. Už si dole. Toto je asi najťažšie miesto celé trasy. Má to zhruba 10 metrov na výšku. Je to naozaj, ako povedali chlapi, také dvojkové lezenie. Ale nie je to samozrejme nič jednoduché, ale ani nič extrémne. Treba neustále mať 3 pevné body. Iné by to bolo za mokra, za snehu. Našťastie teraz nám skala je suchá, takže sa vynikajúco. Sme tesne pod vrcholom, pod Bradavicou, čaká nás už len taký súťový, ako som to povedal, žláb alebo proste sútinové pole. A keď ideme do toho, akoby na ten vrchol alebo do toho sedla, tak odtiaľ nápravo už len kúsok na vrchol, na Kukrížu, na Bradavicu a sme tam. Ako vidíte, Milan už je na samom vrchole, plážený, šťastný. Bohu. Miláno, naša posledná túra tohto turnusu. Úloha roka je splnená nad mieru. Cesta bola úžasná, fakt je to nádherný štít, ako hovorí Enjoy. Výhľady sú tu neskutočné, vidíme, čo sa len dá, proste fakt, že nádhera. Tatry v plnej paráde. A potom ideme dole cez snad granátovú lávku. Na Slezský dom. Tak.
Ako sa ti ľúbia vedecké granáty? Je to úžasné. Oveľa krajšie než ísť potom, takže... Ako to zhodnotíš tento krásny týždeň v Tatrách? Ani sa mi nechce veriť, že to vyšlo takto, by som povedal, na 200% na 100, lebo to, čo sa tu udialo, je niečo neuveriteľné. Od počasím počnúc. Počasie, bez toho by to nebolo také krásne, ako to nakoniec. Aj fyzičkou našou, proste som sa toho bával a nakoniec to celkom dobre sme to zvládli. No, kým prídeme dole, tak v nohách takmer 90 km za počas to 4 dní. 4 vlastne turistických dní. 4 nádherné, naozaj aj ťažké túry by som povedal, takže nebolo to vôbec ľahúčké. A výškových metrov cez či to bude 2,5 až 3? No to bude viac, tak okolo 5000 dokopy. Dobre. Takže tešíme sa dneska na pivo a spolať sa nám bude úplne s nádherným pocitom.